Už štvrtým rokom sa v materskej škole na ulici 8. mája vo Svidníku usporadúva podujatie pod názvom Jesenná tekvicová slávnosť. Veľké obľúbe sa toto podujatie teší nielen u detí, ale i u rodičov, ktorí sú v nej i aktívne spolu so svojimi deťmi zapojení. Deň predtým, alebo ešte niekoľko dní dopredu, si rodičia prinesú tekvice a sami v rámci tvorivých dielní v každej triede si vyrezávajú svoje tekvice. Rodičia sa veľmi na to tešia, pretože máme mladých rodičov a tí už také veci nezažili, čiže sa vracajú do čias svojich rodičov a obnovujú si tak spomienky. Jesenná tekvicová slávnosť sa konala pri príležitosti ukončenia certifikačného obdobia a zároveň i v rámci Dňa materských škôl. Rodičia na túto slávnosť sa veľmi tešia. Už keď sa začína jeseň, už sa pýtajú, či môžu doniesť tekvice. Kupujú si tekvice, lebo tohto roku bola zlá úroda, bolo veľmi sucho, takže si kupujú a každý sa snaží, veď aj vidno, koľko tých tekvic sme mali. Táto tekvicová slávnosť sa robí každoročne, je to už štvrtý rok, bolo to na podnet rodičov. Skúsili sme prvý rok a zapáčila sa nám a tak ju obnovujeme a inovujeme a robíme. Na slávnosť, kde boli krásne vyzdobené a vysvietené tekvice, sa prišiel pozrieť i primátor mesta Ján Holodňák. Pripravené boli sladké dobroty. Neskôr deti svojim rodičom zarecitovali a zaspievali. Materská škola na ulici 8. mája je od roku 2009 zapojená do projektu Zelená škola. Tento medzinárodný certifikačný program je súčasťou medzinárodnej siete EcoSchool. Toho roku nás veľmi teší, že sme získali už tretí medzinárodný certifikát za prioritnú tému voda a tiež aj vlastníme medzinárodnú vlajku Zelených škôl. Čiže sme veľmi radi, že tento program sa u nás ujal a vedieme deti k ochrane prírody, k zelení a aby sa vedeli, ako sa majú správať. Zo Svidníka Rozália Füzeriová.